Dobrý deň, ja sa volám Juraj Karpiš a toto je ďalšie pokračovanie zo série videí Karpiš odpoveda. Karpiš odpoveda na otázky klientov firmy GoldSafe. Firma GoldSafe prevádzkuje internetovú stránku a internetový obchod www.investičnezlato.sk. No a na akú otázku sa pozrieme dnes? Sú to také dve naviazané otázky a týkajú sa amerického bankového sektora a konkrétne downgradeov investičných ratingov tamojších bank, teda downgradeov, ktoré sa už stali a ktoré ešte hrozia. Tá otázka znie tak nejak, že chceme sa spýtať teda na znižovanie ratingu bank v USA, lebo sa tam spomínali napríklad banky ako JP Morgan, a otázka znie, že či je to dôsledok nízkej hodnoty dlhopisov, ktoré držia, alebo či je za tým situácia, ktorú ste spomínali vo videách, že ak v minulosti centrálna banka sťahuje peniaze z obehu, teda podobne ako v minulosti sťahuje peniaze z obehu, môže to znamenať, že príde recesia a v bankovom sektore môžu nastať otrasy. Keď sa pozrieme do tej Ameriky, tak skutočne tam k tým downgradeom investičného ratingu dochádza. Najprv teda vysvetlím, čo to je. Ten investičný rating, to sú súkromné ratingové spoločnosti, ktoré sa snažia odhadnúť rizikovosť tých rôznych dlžníkov, či už v podobe spoločnosti, bank alebo štátov. Tá spoločnosť sa snaží odhadnúť schopnosť akože toho subjektu alebo toho štátu splácať svoje záväzky a na základe toho im dáva nejaké vysvedčenie, nejakú známku. Tie známky podľa toho, ktorá je to ratingová spoločnosť, sú rôzne, ale viac menej sa dajú rozdeliť, že A+, A-, BBB a tak ďalej. A keď to zjednodušíme a rozdelíme to, tak sú vlastne subjekty s investičným ratingom a bez investičného ratingu. Tie subjekty bez investičného ratingu, to sa občas volá teda aj junk, akože odpad, tak tie sú tie rizikovejšie. A na čo je to dobré ten investičný rating? No má to pomôcť akože tým subjektom na trhu, aby nie každý musel robiť sám tú due diligence a posudzovať vlastne tie subjekty. Takto im tie ratingové spoločnosti pomáhajú v posúdení rizikovosti toho dlžníka a od toho sa odvíja potom riziková prirážka, ktorú si ten veriteľ vypýta od toho dlžníka, keď mu ten veriteľ chce požičať. To znamená, že keď máte dva subjekty, jeden má investičný dobrý rating, druhý nemá investičný rating, má len nejaký junk odpadový rating, tak ten s tým horším ratingom bude platiť vyššie náklady za svoje financovanie. No a keď sa pozrieme do tej Ameriky, tak skutočne, že Moody's, to je jedna tá ratingová spoločnosť, už znížila rating, to myslím mesiac alebo koľko dozadu, 10 malých a stredne veľkých bank amerických. No a Fitch, to je ďalšia ratingová agentúra, momentálne uverejnila, že teda robila posudzovanie a v tom posudzovaní, že to vyzerá zle a že zvážuje zníženie investičného ratingu asi 70 bankovým subjektom. Čiže to by znamenalo, že celý ten bankový sektor v Amerike sa zhorší, to celé prostredie toho bankového sektora, zvýšia sa mu náklady financovania. Medzi tými subjektami je aj ten už spomínaný JP Morgan. Prečo to tak je? No ono to trošku súvisí aj s tým, že ten Fitch znížil aj investičný rating Spojených štátov amerických. To bolo asi mesiac dozadu. Čiže to prostredie, v ktorom tie banky pôsobia, tak sa celé zhoršilo. A to sú spojené nádoby, že banka nemôže byť menej riziková ako štát, v ktorej pôsobí, lebo ako píšem v knihe Zlé peniaze, tak banka a štáty sú v jednej posteli a de facto všetci vieme, že štáty garantujú tie banky, všetci štáty za ne ručia, ešte aj za Silicon Valley Bank a jej vklady ručil americký štát a nikto tam neprišiel o peniaze. Že vám, keď sa zníži rating tej sociálnej poisťovne tých bankárov, toho štátu, tak musí sa znížiť akože logicky rating aj tých samotných bank, lebo ten, kto ich garantoval, je na tom horšie. Čiže ja očakávam, že áno, že k tomu zníženiu ratingov naprieč tým americkým bankovým systémom by malo dôjsť. Ono to ale ešte nesúvisí až tak s tou recesiou. Podľa mňa momentálne na tých trhoch je konsenzus, že bude soft landing, to znamená, že žiadna recesia nebude, alebo ak bude, tak bude strašne slabá, strašne plitká, strašne krátka. Naopak, ako momentálne tam je toľko optimizmu, ľudia si myslia dokonca, že to pôjde rovno to the moon, hej, že tá americká ekonomika je tak silná, že to zvyšovanie úrokov nič nespraví. Ja s tým síce nesúhlasím, podľa mňa to je efekt prehrievania americkej ekonomiky vzhľadom na ten politický cyklus.
demokrati a Biden sa snažia o znovu zvolenie, či majú gigantické deficity napriek nízkej nezamestnanosti. To keby videl Keynes samotný, tak by dostal infarkt. No ale toto, že ten obrovský deficit, ktorý oni majú, že majú, ja neviem, 8-9% deficity v čase historicky rekordnej nízkej nezamestnanosti, to vedie k tomu, že to podporuje ďalej tú ekonomiku a je prehrievanie, čiže podľa mňa sa len odkladá ako keby tá recesia. Ja tú recesiu čakám, čiže podľa mňa to príde, ale nie, to podľa mňa ešte nie je v tom znižovaní ratingov. Za tým znižovaním ratingov je skôr to, čo som, a to bolo v prvej podčasti tej otázky, že to je to, o čo som začal písať teda ešte v roku 2022. Ja som v októbri napísal, že tá dlhopisová bublina splasla, to znamená, že ľudia sa prebudili z toho bludu, že nás čaká japonský scenár, zobudili sa a tie úroky prudko narastli, skorigovali. A to, ako som písal už v októbri 2022, som hovoril, že tie straty sa už stali v tom systéme, to znamená, že tie straty na tých dlhopisoch, na tých hypotékach, na všetkých tých dlhých veciach, čo držia tie banky a finančný systém sú, akurát sú schované v skriniach, tie mŕtvoly sú schované v skriniach. No a keďže tie úroky neklesli, akože to nebolo len nejaká krátkodobá odchýlka, ale my sme ešte vyššie s tými úrokmi ako v roku 2022, že na amerických štátnych dlhopisoch máte 4,3%, na 30-ročných 4,4 hypotéky sú za 7% v Amerike, tak to znamená to dlhšie a vyššie a dlhšie v tých úrokoch. Znamená, že tie mŕtvoly pribúdajú, nie že ubúdajú, no a postupne začínajú vypadávať z tých skríň, to znamená, že tie dlhopisy, ktoré nakúpili tie banky a ten finančný systém v čase tých nízkych úrokov, majú na sebe obrovské straty. No a tie straty začínajú byť ako problémom a uvedomujú si to už aj tie ratingové agentúry. Ak by sa do toho pridali ešte straty z tej prípadnej recesie, to znamená, že nie len, že tie vysoké úroky by boli problém, ale ešte aj nejaké ekonomické spomalenie, tak asi viem živo predstaviť, že celý ten bankový systém môže mať opäť problémy, keďže on nebude mať straty len na tých dlhopisových, na tom, čo drží v tom portfóliu v tých dlhopisoch, ale aj na tej úverovej knihe. A to by bolo najmä v Amerike problém. Tie komerčné nehnuteľnosti už majú teraz problémy, ďalšie typy nehnuteľnosti, developeri, neviem čo. To keď sa nazbiera, tak akože naozaj tie banky nebudú až tak silné, ako sa zdajú byť. Napriek tomu si myslím, že tie americké banky, ale ako keď to musím porovnať s európskymi, sú na tom relatívne lepšie, lebo oni sa čistili pred tými 10 rokmi ako pomerne intenzívnejšie a dôslednejšie. To ale nemusí znamenať, že to bude stačiť. A ako tie európske. V tých európskych sa tie problémy skôr akože tak nejak skryli rôznymi kreatívnymi, účtovnými a inými pravidlami. Čiže ja by som čakal, že v Európe to bude ešte horšie, ale odtiaľ si myslím, že pochádza, akože väčšina toho pochádza, tých obav tých ratingových agentúr pochádza z toho, že tie úroky sú dlhšie vyššie a že teda tie straty sa tam budú asi realizovať a na niekoho padnú. A podľa mňa šťastí možno k tomu teda k zhoršeniu tej situácie v tých bankách prispieje aj prípadné ekonomické spomalenie, recesia alebo niečo horšie, ak to bude. Dobre, to je na dnes všetko k tým americkým bankám a k tým ratingom. Niekedy na budúce opäť dovidenia, do počutia.